Smer Šibeník. Zmena je život. Skúšame Chorvátsko, Slovinsko. Snad to vyjde tak, jak má. Počasíčko vyzerá, že vám trocha praje, neprší. Dneska skúsime 160 km po kopcoch. Budeme vás priebežne informovať. Bolo veľa snehu, veľa zimy. A posledná polhodina bola taká fajn na zohriatie. Sme trošku si pojazdili v snehu, skokoch, somarnými pečkom sme sa viecovali po celom dni v mrznutom a bláte. 50 km, 60 minusových stupňoch, bolo super. Dneska to bolo také veľké trápenie. Nič som nevidel cez Plembach. Úplne som sa trápil, keď som zdvihol štít, do očí mi šiel sneh, keď som to dal dole, zasa mi to rozsilo. Ale prešiel som to, blatilo, šmýkalo mi koleso občas. Keď som videl tí zrázy dole, tam spadnúť konec. Aj som sa dneska zakliesil medzi stromy. Peťo mi pomohol vytiahnuť motorku. Ale to som nevidel, To bol zážitok. Cez minové pole. Som dostal veľký rešpekt, keď som tady išiel. A len som mal strach, že Peťo, aby sa niekedy nepustil krížom, jak to vie. Prežil som si dva epické momenty. Poprvé, keď mi snežilo do tváre, mi padali vločky biele snehu. Celé to bolo také jemne osvetlené a za tým boli zelené stromy a vtedy som si hovoril, že oplatí sa žiť pre tento moment. To bol prvý epický moment. Potom prišiel druhý moment, že prišla taká tabula, na ktorej bolo napísané, že zákaz vjazdu, lebo neviem čo, zákaz fotografovania a zákaz vjazdu. Do toho sme vošli a keď sme vchádzali do takého lesa, kde celý čas ti hralo v hlave, že tu si kedysi bojovalo a že sú tu zakopané míny a pri ceste boli mínové také tabulky, že zákaz prechodu cez les, lebo je to zaminované. A zrazu si vošiel do toho lesa za touto veľkou tabulou, kde bol zákaz jazdu. A tam bolo napísané, nemôžeš fotografovať, nemôžeš vojsť. A do toho prišla tma a vchádzal si do takého tmavého, pochmurného. Pretože to bolo brutálne. Mne sa strašne páčilo dneska. Ja som nadšený z dnešného dňa. Až na tú zimu.